Takže čus, to je Ago a vítam vás pri novom Let's Play z hry Shakes and Fidget. Takže my si tu dáme na S7 quest. Vyhrali sme ho. Vylepšíme si intku. Tak ne. Tak štěstí. Pozrieme sa do cechu. Či tu máme niečo nové. I cech Apple Academy. Urazili sme ich. Tak. Ideme včil na bažinu, ušatú, hadovskú gorgoňu, ktorú sme dali. Jak vždycky si dáme quest Renkaris proti Battersovi z CZ. To sme dali a presuneme sa na s18.svgame.cz a ináč bude mať paysaveku a dám ju do tejto postavy. Tu mám jednu novinku, dosť dobrú, že mi padel Epic na mobily zrovna z bossa z 5. podzemka, co tam je Králosaurus, tak z neho mi to padlo. Tuším dneska. Neviem, či zrovna dneska, ale to je jedno, ale padel. Prakticky by sme mohli dať aj podzemko. Jedýho. No, nevadí. Quest. A ideme na s15.svgame.cz, kde máme našeho Tomasus 14. No, Jesus. Dáme ich sem. A môžeme ísť na podzemku. Drak temnot. Ešte jeden pokus padne teraz, ja to vidím. Ježíš. Padel. Dáme si tú hospúdku. A ideme na ďalšiu postavu, ktorá je na S22. Máme Aga. Podzemko. Hospoda down. Máme jednu olbičku. Pretočím elík, alebo to dám do podzemka. No, takže elík veľký by mi aj tak nevyšiel. Čiže to dám do podzemka. Ale najprv ešte arénku. Dáme ho proti Flanders 3-2-3. No, zbytečne. Toto si tu vylepšíme a ideme do podzemí. Teraz neviem, na koho mám ísť. Skúsime toho Sukubusa. Škoda. Co tak slstivý holomek. A ináč tady má tež jednu novinku, tento Epic z podzemka. Takže my si tu dáme quest Portál démonu a ideme na S23, kde máme našeho Lausíčka. Tak, tu by sme mali sundať podzemko, sa mi zdá. Ale včil nevím, že či protočí delíka alebo do podzemka. No, takže do podzemka, lebo som všetky goldy minul. Ja som múdry. Podzemko. Noční gúl. Ne, škoda. Som veľký už level na ňo. A dosť slabá je toto postava, fakt. Tu nemám ani zvíra, nic. A ideme na poslednú postavu, z ktorej nevím heslo. Jo, vím. Takže ideme na hospúdku, ktorú sme dali. Ideme do pošty. Niekto na mňa zaútočil. Ne, tam bude cechovný súboj. Zbytečne to zdlžujeme. A dali sme tesne. Vyhlásime sa na útok. Jeez. Ideme podzemku. Oproti spojení serveru padlo.
Selek. Tak ideme na podzemko proti válečníkovi Černý chlebek. To on z tu jeho gulu asi zabíja cigáňu, keď má na hlave černé lebky. Ježiš. Nevadí. Týmto skillem sme... Ježiš, ten vypadal. Takže to by bolo asi všetko. Tak sa majte. A čus.